Neodmysliteľnou súčasťou modernej spoločnosti sú elektronické zariadenia a práca s nimi. Ich prvoradou úlohou je uľahčiť ľuďom život. Vláda si to uvedomuje a do tohto procesu sa zapojila aj ona. Prichádza doba tzv. Elektronizácie, to znamená, že aj z pohľadu domova ten občan si vybaví všetky svoje záležitosti, či už so štátnou správou, so samosprávou, znížia sa náklady možno na tlač rôznych formulárov, tlačí, nemusí mať také cestovné náklady, čiže určite to ušetrí aj finančné prostriedky z pohľadu občana. Prácu s počítačom však lepšie zvláda mladá generácia. Tí skôr narodení, ako nám povedali v Jelšovciach či Dolných a Horných Lefantovciach, sa stále spoliehajú na rokmi osvedčené metódy, prípadne vyhľadajú pomoc rodiny. V elektronizácii sa však nezabúda ani na nich. V rámci klientského centra, ktoré je zriadené pri okresnom úrade Nitra, poskytujeme službu pre tie staršie vrstvy obyvateľov takým spôsobom, že buď konkrétny pracovník na klientskom centre sa snaží vysvetliť ľuďom, ktorí majú nejaký problém väčší s elektronizáciou alebo s nejakým iným podaním, napríklad vybrania správneho poplatku cez náš kolkomat, tak v takomto prípade je tam príslušná osoba, ktorá sa volá v podstate supervízor a ten má na starosti vlastne to, aby obslúžil takýchto občanov. Zavedenie elektronizácie občania na predvolebných stretnutiach registrujú a často sa kandidátov na poslancov do Národnej rady pýtajú, či sa myslí aj na tých, ktorí nevedia alebo nechcú vybavovať úradné záležitosti cez internet. Snažíme sa myslieť aj na tieto vrstvy obyvateľstva a takýmto spôsobom im vlastne pomáhať. Široká verejnosť však považuje možnosť vybaviť si úradné záležitosti elektronicky za veľký prínos.